Varenie s Martinusom Totusom je úžasná séria. A my v denníku Mladý Riman to vieme. A preto sme usilovne pracovali a neustále vás ubezpečovali, že to naozaj raz vyjde von. Je to tu. Moje meno je Martinus Totus a ja vás vítam pri televíznej kulinárskej show s názvom Varenie s Martinusom Totusom. Nož aká by to bola kulinárska show bez patričného varovania? Znova, ak chcete tento recept pripravovať, dopozerajte do konca, lebo môžu nastávať rapidné zmeny, ktoré nie sú spomenuté, ako predtým v minulej epizóde. Alebo unikátny lášoch pána Totusa? Ale ešte predtým, ako si predstavíme ingrediencie, iste ste si všimli, že sa tu niečo pomenilo. Mám čapicu. Vyberiem si načenie na mažďarovanie. Mažďarujem chvíľku. Keď sa na to tak pozerám, tak aj to vyzerá, aj to nevyzerá. Kabel. Nemáte olivový, tak poďte tradičný, racionálny, či jak sa volá. Netreba piesť podľa receptu a kulinárskych show. A podľa srdca. Himalajská sol až hornejší Himalaj, čo ja by som si po ňu osobne nešiel. Možné sú veci a nemožné a my ich robíme možný. Opak, zľakov. Farbe neverte, verte srdcu, verte chuti a tvaru, farbe. Avšak bol problém aj s jedným jazykolamom. Pripravíme insiža aumentata, respektíve insige aumentati, máme sa pre insižu aumentatu. Pri pečení insigi aumentati, insiža, budem to skloňovať. Voilà, insia aumentata. Insiža, vážené dámy a páni, insiža ornata žemli. A prišlo aj na menší walking simulátor. Okoštovávanie a ovoniavanie nesmelo chýbať. To je naše vínko. Možno sme sa báli, možno stále bojíme. Ale insiža aumentata v podaní Martinusa Totusa príde 2.3.2025. A to je istota, na ktorú je spoľah.